Aké sú možnosti doručenia a platby na e-shope Polarizačné.sk? Poďme sa na to spolu pozrieť. Pre názornú ukážku som si vybral model Polarons A0318 Black, ktorý je môj najobľúbenejší a ja sám ho používam. Pridáme si ho teda do košíka, klikneme dokončiť objednávku. Na výber je balík na poštu za 3,80. Najväčšou výhodou je dlhá úložná lehota až 18 dní. Potom klasický kuriér za 3,90. Môžete si to objednať na adresu priamo ku vám domov alebo aj do práce. A najobľúbenejší spôsob dopravy paketa len za €95, či už na výdajné miesto alebo do boxu. Ponovom majú všetky výdajné boxy klávesnicu, kde jednoducho zadáte PIN kód z SMS-ky a už viac nemusíte používať aplikáciu. Platba je možná na dobierku za 90 centov alebo zdarma cez platobnú bránu, kde môžete platiť kartou či bankovým prevodom. A to najlepšie, pri nákupe nad 50 € máte poštovné úplne zdarma. Pre viac užitočných informácií sledujte profil Polarizačné.sk.